Tak, zdravíme všetkých hamburgerové deti. Ako čo tu rukami miešaš tieto zelené papieriky? Vieš, ja mám rád dotyk. Čo to je od Soroša? To papiera, samozrejme. Ale bohužiaľ je to za celoročný rozpočet, takže musíme sa ešte veľmi, veľmi posnažiť. Ale, prosím ťa, vráť to, lebo máme to spočítané. Ale zároveň je to pekné prepojenie na dnešnú tému. Dnešná téma bude obrana alebo útok na hotovosť. Keďže vždycky začíname takým štýlom rozprávať, že obidvaja chrlíme argumenty jedným smerom, teraz sme sa rozhodli, že ja budem ten, čo bude obraňovať akoby bezhotovostnú ekonomiku a ty budeš ten, čo sa bude snažiť obraniť hotovosť. Určite, krásne, spoločne na to máme. Určite ste postrehli, týmto veľmi často začínam, ale určite ste postrehli množstvo článkov napríklad zo Švédska o tom, ako sa blíži bezhotovostná ekonomika, ako je to super, ako by sme sa mali o to snažiť. Dokonca aj Pellegrini sa mňa, že pred pár rokmi, keď bol ešte podpredseda vlády, konferencie sú na tú hovoril, že áno, my sa staneme druhým Norskom, čiže ideme na bezhotovosť. Nájdete rôzne analýzy, ako to pomáha zlepšiť šedú ekonomiku, čiernu ekonomiku, kriminalitu a podobne. No, a aby sme tak nerozprávali furt iba jedným smerom, tak ja som sa rozhodol, že ja budem ten, čo sa bude snažiť argumentovať proti. Tak poď na to. A ja som si myslel, že to bude akoby veľmi jednoduchá úloha, že ty budeš ten, čo sa bude potiť a vymýšľať protiargumenty a budeš to vysvetľovať, že tí ľudia to myslia naopak. V skutočnosti však ja som mal celkom ťažkú chvíľku nájsť nejaké dobré argumenty proti hotovosti a začneme teda tak trošku od piky, trošku tak z praxe. Čo som našiel bolo, že hotovosť teda, alebo bezhotovostná ekonomika má takú výhodu, že nemusíme si špiniť ruky s týmito špinavými papierikmi, na ktorých sú baktérie, E. coli a nejaká víroza, neviem čo všetko sa tam dá chytiť. Tak teraz som ma prekvapil s týmto argumentom, na to mám si jedinú odpoveď. Bola to aj paper, že to ako ohrozuje verejné zdravie. Fú, tak treba si umývať ruky a zároveň si tým budujeme imunitu. No ale poď radšej k vážnejším dôvodom. Ja myslím, že ten bordel je na kartách platobných. A môže, tam bolo spomínané? Aj môže na mobiloch, lebo vlastne ten mobil. Bolo v štúdii, karty nemali, či len hotovosť preberali? Len hotovosť preberali. No ale tak dostaneme sa teda k tým vážnejším témam. Takže samozrejme najvyššia výtka je kriminalita, pranie peňazí, využívanie hotovosti pri platbách v čiernej ekonomike a taktiež pri akoby pranie týchto peňazí do reálu. To je proste tá najklasickejšia výtka. Prečo poprvé obmedzovať hotovosť, zároveň znižovať nominálne hodnoty bankoviek, napríklad viete, že už sa prestala vyrábať 500 eurúka, ktoré sa hovorilo aj Bin Ladinka a všelijaké takéto názvy. To som sa vlastne použil taký druhý argument, že dobre, keď teda ty budeš hovoriť, že nezakážme tú hotovosť, tak prečo by sme trošku neznižili tú nominálnu hodnotu alebo tie vysoké bankovky nezrušili? Najskôr na tú kriminalitu odpoviem, že áno, zdá sa, alebo sú štúdie, ktoré ukazujú, že nižší podiel hotovosti koreluje s nižšou kriminalitou. Zároveň, ale tieto štúdie väčšinou ukazujú to, že sa jedná najmä o drobnejšiu kriminalitu, rôzne lúpežné prepadnutie a vykradnutie bank a podobne. Organizovaný zločin s tým málo kedy má problémy. Pretože... Ale počkaj, a v každom filme organizovaný zločin chodí s kufrikmi a presúva peniaze v nejakej garáži. Organizovaný zločin za prvé vie využiť finančný systém, napriek tomu, aké... Napriek tomu, čo sa deje vo filmoch? Napriek tomu, čo sa deje vo filmoch, tak však vidíme to aj u nás, že kto pozeral na účty v banke a čo tam našiel. Takže dá sa využiť existujúci finančný systém, poznáme rôzne substitúty, islamský štát mal ropu, africkí diktátori majú diamanty, majú zlato, rôzne suroviny a podobne. Máme tu dnes Bitcoin, ktorý jednoducho sa dá krásne využiť. A zároveň aj ten drobnejší zločin si vie veľmi rýchlo nájsť náhrady peňazí. Ale neodporujem, môže to byť jedno z pozitív, ale podľa mňa ani zďaleka nevyvažuje tie negatíva. A keď sa pozrieme napríklad na Švajčiarsko, kde je stále veľký podiel hotovosti, respektíve majú tam aj vysoké nominálne hodnoty bankovky, myslím, že stále 1000 frankovka, tak to nie je krajina, kde by buňal zločin. Neviem, či si ma presvedčil, lebo ja stále vidím... Myslím, že si úplne skončil a teraz si úplne v keli. No a taký druhý častý argument je samozrejme platenie daní, respektíve neplatenie daní. Čo práve umožňuje hotovosť, keďže ľudia môžu predávať bez bločka, môžu robiť rôzne obchody, ktoré neuvidia daňovníci. Proste šedá ekonomika. Kachličkári, automechanici, kdokoľvek viete zaplatiť vďaka hotovosti, viete zaplatiť bez bločku, stále to funguje. Finančná správa je z toho smutná. Samozrejme, problém to je a vychádzame z toho, že
každá ekonomická činnosť, ktorú človek vykonáva, by mala byť zdanená a proste právom štátu siahnuť na tieto ekonomické činnosti. Tam je podľa mňa niekoľko protiargumentov. Poprvé, šedá ekonomika je akýsi imunitný systém ekonomiky, ktorý ukazuje, keď je niekde veľké bremeno regulácií daní, tak ten systém si hľadá bočné cestičky, ako napriek tomu dodávať služby. A v mnohých prípadoch veľa z týchto služieb ani neexistovalo. Vezmite si nejaká operka, ak chce strážiť pravidelne legálne deti, tak sa musí si otvoriť eseročku, alebo byť proste živnostník, alebo sa zamestnať niekde. S hotovosťou proste viete dať 5-10 eur a táto služba existuje, a inak by nebola dodávaná. Ale ľudia, ktorí obhajujú bezhotovostnú ekonomiku, by ti povedali, že tu sa nebavíme o takýchto malých živnostníkoch a malých obchodíkoch, ale tu ide presne o takých ľudí ako Baštrnák, ktorí jednoducho využívali to, že mohli nosiť hotovosť hore dole a tie ich obchody neostali nikde zaznamenané a tým pádom mohli okradať štát o nejaké peniaze. Keď si predstav svet, kde jednoducho všetky transakcie sú úplne zaznamenané, ako v takomto svete ty dokážeš jednoducho spraviť korupciu s tým, že dokážeš následne oprať peniaze a použiť ich na nákup dovolenky niekde? No tak ako dnes, že ty musíš mať kontakty na vyšších miestach, cez to funguje. Veď zase sa môžeme vrátiť k tomu nálezu tej platby od konkrétne, bol to tuším Baštrnák, u bývalého ministra vnútra, či to šlo cez bankový systém, akože tá platba existuje, tak prečo sa tu vôbec bavíme o hotovosti, keď dá sa to ošetriť aj pri elektronických platbách. Takže to nie je ako keby argument a priori proti bezhotovostnej ekonomike, ale že zlyhávajú nejakí konkrétni ľudia, ktorí to majú kontrolovať a mali by to nahlasovať. Áno, ten organizovaný zločin alebo takéto schémy môžu existovať aj pri bezhotovostnej ekonomike. A dovolím si tvrdiť, že nebudú mať žiaden problém s tým, že by museli nejak poklesnúť. Mňa by zaujímavé, že či by nebolo tu menej povedzme, korupcie, ktorou sa trápi Slovensko, keby musel napríklad nejaký premiér F všetky svoje výdavky nejak proste zdokladovať, že kde nabral tie peniaze. Vieš? Že dneska môže používať tú hotovosť a dovie, kde má ten premiér ukryté peniaze v akých madracoch. Ale tak korumpovať sa dá dneska veľmi jednoducho, že vy proste dodáte nejaké konzultačné služby alebo prednášku a jednoducho sa to vyplatí všetko legálne. Že korumpovať peniazmi v igelitke je to také 90s, ešte to možno trošku funguje, ale ja si myslím, že ten svet dokáže fungovať aj bez toho. Tak toto boli také tie hlavné argumenty, toto je v zásade to, čo hovoria tí ľudia, ktorí by chceli vidieť bezhotovostnú ekonomiku z pohľadu povedzme politikov. Avšak sú tu aj ľudia, ktorí sa na to pozerajú tak trošku biznisovo a napríklad hovoria, že príklad reštaurácie, kde jednoducho keď platíš cash, tak musíš čakať na čašníka, musíš počkať, kým ti zoberie peniaze, alebo najprv dojde bločík, potom dáš peniaze, potom zaplatíš, vydá ti. Že keby sa toto všetko zjednodušilo tým štýlom, že by sme mali všetci aplikácie a by sme to iba priložili, keď odchádzame, tak by sme ušetrili kopu času. Určite vieš, že koľko času trávime tuto v reštaurácii, kým príde čašník a zaplatíme a všetko vyriešime. No my ho zdravíme ešte viac, keď niekto platí kartou, ale samozrejme to zase nemá... No to preto, lebo neplatia všetci kartou. Keby platili všetci kartou, tak to ide No v potravinách to väčšinou vyzerá inak, že tí, čo platia kartou, trvá im to dlhšie, ale toto je nepodstatné. Pointa je, že ja nie som proti tomu, proti bezhotovostným platbám, sám využívam kartové platby pomerne často a podľa mňa je to super nástroj, že hotovosť vnímam ako last resort, ako proste nejakú záchrannú brzdu alebo proste oporný bod v tom finančnom systéme, pevný bod vo vesmíre, okolo ktorého si môžeš postaviť svoju finančnú sebestačnosť a finančnú bezpečnosť a to plní nielen v rámci jednotlivca, ale aj v rámci celého systému. A najmä z tohto hľadiska vnímam to, že nie rozširovanie bezhotovostných platieb, to je úplne v pohode, ale nejaké legálne zakázanie alebo úplné vytlačenie hotovosti podľa mňa povedie k viacerým zásadným rizikám alebo problémom, ktorých konkrétne vidím 7. Sa spýtaš, akých 7? Nie, ja som sa to teraz pýtať, že teraz by som presne povedal to, čo si povedal na začiatku, že niektorí navrhujú, že nerušme úplne hotovosť, ale zbavme sa iba tých 500 euroviek a neviem, niekde mali aj tisícky a samozrejme, že Spojené štáty americké už netlačia vyššie bankovky ako 100 dolarovky. Jednoducho, že toto môže byť akýby nejaký smer, ktorým sa uberať. Že nechajme tie... Ale prečo? No práve oni hovoria kvôli tým zločincom, hej? Že keď vidíme dneska v tom americkom filme, ktorý ti hovoríš, že nie je pravda, že tie prenašajú tie kufriky, tak keby to mali prenašať tie milióny v 5 eurovkách, tak jednoducho vyzerá to dosť bizarne.
A tak to sme si podľa mňa povedali, že dnes ich vedia preniesť cez finančný systém, cez bitcoiny a podobne. A zároveň, akože tie vysoké denominácie majú význam, ak ty si chceš usporiť peniaze alebo držať hotovosť, tak ľahšie sa tisková niekoľko 500-iek ako niekoľko 50-ok alebo niekoľko 20-ok. A to isté platí aj pre finančný systém, že pokiaľ banky chcú držať nejakú hotovosť, čo nepovažujem za zlé rozhodnutie, práve naopak, tak akože postaviť obrovský trezor ako striko drž grož, kde budeš mať same dvacky, je oveľa náročnejšie, oveľa problematickejšie ako skladovať napríklad 500-ky. A tým sa dostávame, by som povedal, takému poslednému problému alebo argumentu kritikov. A to je, že je 7. A to je monetárna politika. Že proste jednoducho centrálne banky by radi zatlačili tú úrokovú mieru trošku nižšie ako 0. A toto práve, keď ľudia držia hotovosť, sa im moc nedarí, keďže môžu tie svoje úspory vybrať z účtov a držať to vo forme hotovosti. Dobre sa pýtaš, Robo, rozumne. Pretože práve tá úloha hotovosti vo finančnom systéme je podľa mňa ten najväčší dôvod, prečo by sme mali hotovosť zachovať. Poviem to tak komplexne, že poprvé, hotovosť umožňuje, ti dáva kontrolu nad tvojim finančným životom. Príklad, keď máš všetko na bankových účtoch, jednoducho stane sa chyba exekutora, bankové účty sú ti zablokované. Napriek tomu, že máš príjmy, máš úspory, si super bohatý človek, však robíš inese, tak jednoducho zo dňa na deň ty úplne stratíš kontrolu nad svojim finančným životom. A zrazu nebudeš vedieť zaplatiť hypotéku, len toto budeš musieť behať, alebo povedzme, že si v nemocnici a teraz tam nastane nejaký problém. Tak je to odozdanie časti kontroly nad tvojim finančným životom, finančnému systému. Chceš niečo dodať? No, s týmto všetkým súhlasím, ale mne sa zdá, že tak trošku odbočuješ, lebo ja som sa nepýtal na také tie mikroproblémy. Ja sa k tomu dostanem, Ty si jak nejaký profesionálny politik. A ty si profesionálny redaktor, ktorý mi skáče do reči. Dávaj. Druhá vec je, že do každej tvojej transakcie vstúpi prostredník. To znamená, že nevieš zaplatiť z ručky do ručky, ale vždy to ide cez prostredníka. Čo sa nemusí zdať zase ako problém, ale vezmime si napríklad, čo sa stávalo v eBay, pri platbách, pri nakupovaní cez PayPal. eBay a platbách cez PayPal. Takže tam je veľmi silná ochrana zákazníka a napríklad sa stalo, že zákazník dostal tovar, napísal eBayu, ktorý je teda spriahnutý s PayPalom, že ja som nič nedostal a oni automaticky zrušili platbu. A ty ako predajca si mal veľmi malú možnosť brániť sa, prišiel si o peniaze. A toto sa môže stávať, že vždy tam bude ten arbiter, ktorý rozhoduje na základe nejakých svojich pravidiel a ty jednoducho musíš sa spoliehať na to, že tá tretia strana bude maximálne rešpektovať jednoducho tie dohodnuté pravidlá a nebude tam nejaký problém. Ďalší faktor je finančné krízy, Grécko, Cyprus, Bulharsko a ďalšie štáty. Jednoducho môže sa stať moment, keď tie bankomaty prestanú fungovať. No vlastne oni prestanú fungovať, lebo nebudeme mať hotovosť, ale keď platby kartou budú obmedzené, nebudeme mať ale to pointa, zahraničia. Oni chcú, aby boli obmedzené, aby prestali fungovať, aby si tam tie peniaze držal. To je cieľ tej politiky záporných úrokových sazieb, že oni chcú, aby si to nevyberal, lebo oni ti chcú ako trošku paliť tie elektróny. No áno, a tým sa dostávame k monetárnym experimentom, čiže máš tu finančné krízy a s tým je spriahnutý dôvod monetárne experimenty, že dnes máš napríklad záporný úrok pre bankové depozity v centrálnej banke. Samozrejme, snaha dlhodobá je, aby bolo možné niečo takéto aplikovať aj na úspory občanov. Dnes je to nemožné, pretože ak ti banka povie, že tak dávame vám úrok minus 1%, tak samozrejme všetko prachy si vyťahneš. A keď máš veľa prachu, vyťahneš si to v tých 500-kách, na ktoré si sa pýtal, že aký majú zmysel. Pokiaľ bude hotovosť, tak jednoducho monetárne experimenty bude možné jednoduchšie aplikovať napriek tomu, že neexistuje bohom daný konsenzus, že sú prospešné a zďaleka prospešné byť nemusia. Tak ja myslím, že mňa si presvedčil, aj keď nemyslím, že si presvedčil. Tak to znelo tým shoppingu. Ja tam mám ešte kopec iných dôvodov. No tak daj ešte nejaký dôvod, prečo je bezhotovostná ekonomika peklo. Napríklad preto, že a teraz také krásne slovo poviem, že pomáha sociálnej inklúzii. Teda hotovostná ekonomika, nie tá bezhotovostná. Kopec ľudí s extrémne nízkym vzdelaním, z rôznych minorít, utečenci a podobne, ako sa dokážu zapájať do ekonomiky. Len práve cez tú šedú ekonomiku, cez platby v hotovosti, vezmi si vojnová zóna, občianska vojna. No bezhotovostné platby veľmi rýchlo v takejto zóne prestanú fungovať, ale ak máš nejakú hotovosť, tak dokážeš proste si zaplatiť ten útek, dokážeš sa stade dostať, dokážeš si kupovať nejaké nevyhnutnosti na svoje prežitie a podobne. Ďalší faktor boli napríklad tie spomínané dane, že síce bezhotovostná ekonomika nám pomôže ľahšie vyberať dane,
Ale to je zároveň aj negatívum, pretože ty dane síce nebudeš vedieť obchádzať, ale bude jednoduchšie presadzovať napríklad zvyšovanie daní. Predstav si, že dnes by prišiel premiér a povedal, alebo minister financií a povedal, že ideme zvyšovať DPH-čku. To by bol politický o 2%. To by bol politický veľmi nákladný krok, ale keď povie, že ideme zvyšovať transakčnú daň na každú platbu bezhotovostnú z 0,169% na 0,173%, tak to nikoho príliš nezaujíma. Hoci to v realite môže byť taká istá suma, ako keď zvýšiš DPH-čku. Tak ak tomu úplne správne rozumiem, tak tvoj hlavný argument je v tom, že hotovosť je nejaká poistka, keby sa všetko pokazilo, alebo keby sa dostali k kľúčom od miešačky zlí a šialení ľudia. A ja si myslím, že tí, ktorí si nepresvedčil, tí do veľkej miery podhodnocujú pravdepodobnosť takéhoto niečoho alebo impact takéhoto niečoho. Hotovosť je exit možnosť. To znamená, ty si povieš, som proste konšpirátorský blázon, verím, že všetko tu vybuchne, celý finančný systém sa zrúti a jednoducho aj ja mám možnosť si vyťahnuť tie svoje stovečky alebo 500-večky do vankúša a proste svet nech sa rúti. Moja pointa bola, že akoby tí ľudia, ktorí nebudú s tebou súhlasiť, oni asi nevidia nejakú reálnu pravdepodobnosť, že by nejaké... Ja neviem, ako možno to vidia oni reálne, ale bol by som rád, keby nám nechali tú možnosť vidieť to našimi očami a byť pripravený na to, že jednoducho tá ekonomika alebo ten finančný systém sa nemusí vyvíjať takým spôsobom, ako si... Ešte ma napadol argument proti bezhotovostnej ekonomike, takže vlastne z tvojej strany. Na mojej strane. Že vlastne ľudia, ktorí to chcú zakázať, tak pomáhajú vytvárať ako keby nejaké monopóly alebo oligopóly pre inštitúcie, ktoré dnes ovládajú práve tú bezhotovostnú platby, bezhotovostné platby, ako sú kartové spoločnosti alebo nejaké PayPal. Ty si napríklad nepovedal ten obľúbený argument za bezhotovostnú, že transakčné náklady, na hotovosť musíš to rátať. My sme si to vymenili. Do trezoru a teraz autíčko musí prísť s veľkými chlapmi, ktorí to zoberú do tých pytlov. To som pri tých reštauráciách. Ale samozrejme aj tie bezhotovostné platby majú svoje náklady. Vidíš to rôznych malých obchodíkov, kde napríklad majú cedulu, že pod 3 eurá neberieme platobné karty pri nákupe pod 3 eurá. Práve z toho dôvodu, že tie náklady nie sú úplne zanedbateľné a jednoducho tí obchodníci to platiť musia a tie transakčné náklady tam existujú. Však pozri sa na tie mrakodrapy bank a kartových spoločností, akože tam sú tie náklady premenené na tieto ich aktíva. Čiže ani tento aspekt není akože nepriestrelný. Tak ešte chceš niečo povedať? Môžeš tak, že ona, taký strik a proste to bude sedieť Duro. Zlé peniaze bezo mňa, ty vole, že toto bola moja tematika. Lebo tam je ten argument, že presne ty si to tak začal, ale nedokončil si to, že tá platobný systém sa stáva platformou, ktorá cenzuruje a edituje obsah. Čiže teraz kartu vyplí niekomu, keď ťa z patronu vyhodia, tak strátiš akože príjem a toto vlastne kartové spoločnosti sú cenzúra, sú miesta cenzúry potenciálne. A Američania to už používajú okolo 100-600. Máš decentralizované, ťažko sa cenzuruje, no? Máš centralizované, ľahko sa cenzuruje. Môžete nám prispieť 2%, neviem, dokedy to je? Keď sa podáva to daňové dokeľu? Ty si ekonom, ty riešiš dane a odvody u nás. Ja píšem knižku momentálne, o ktorej vám porozprávam niekedy na budúce. Bude to veľmi zaujímavé. Určite. Niekoľko relácií budeme venovať, bez randy. Aspoň povedz, jak sa volá, už sa ten mém dostáva do hlavy. Volá sa Pokrok bez povolenia. A už čoskoro bude v každej domácnosti. Aj bez žiadneho povolenia. Takže prosím vás, dajte nám subscribe na YouTube, odoberanie na Facebooku. A máme aj tie podcasty. Máme podcasty. Tam nájdete, ale kliknite niekde na link, to tam dáme. A tie sa čím ďalej viacej rozšírujú, takže určite nás budete aj viacej počúvať. A ešte ma napadlo, že môžete dávať do komentárov, kde si len zmyslíte, kde uvidíte, že možno o čom by ste nás chceli počuť rozprávať na budúce. Alebo či by ste nás nechceli počuť. To je druhá možnosť. Aj také feedbacky bereme a také hneď mažeme. Dobre, témy určite berieme, vieme úplne o všetkom rozprávať a minimálne Robovi o všetkom rozprávať, takže s radosťou sa to skúsime spracovať.